Takto prudko išli za vlády Mikuláša Dzurindu počas privatizácií ceny plynu. Tu je cena 45 centov, tu je cena 5 centov. A vy dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. Takto vyzerala cenová hladina v čase privatizácie, keď došlo k privatizácii slovenského plynárenského priemyslu. Tu došlo k privatizácii, takto prudko išli za vlády Mikuláša Dzurindu počas privatizácií ceny plynu. A takto išli dole za našej vlády, keď sme robili veľmi tvrdú regulačnú politiku. Tu vidíte prácu, pán predseda, toho capa záhradníka, ako ste nazvali pána Holenčíka. To znamená, tie ceny išli prudko dole. Sulíkovi sa ale Kažimírov graf s neuveriteľným poklesom o 90% mierne povedané nepozdával. Pán Kažimír, tu je cena 45 centov, tu je cena 5 centov. Vy tvrdíte, že priemerná cena plynu za jeden... Jednotková. Áno, išla zo 45 centov na 5 centov. Zo 45 na 5? Samozrejme, že áno. Zo 45 na 5? 45 na 5? Zo 45 na 5? Vy neviete... 45 na 5? No však dobre, však on sa odvoláva na štatistický úrad, možno je to tak. Sa od hanby nečervenáte. Richard Sulík po chvíli pátrania napokon zistil, ako neuveriteľný graf vznikol. V roku 2008 sa nám totiž účty za plyn zmenili. Do konca roku 2007 sa jednotková cena za plyn udávala v metroch kubických a potom už od januára 2008 v kilowatt-hodinách, čo je asi desatina. Cena plynu tak akoby zázračne klesla. V skutočnosti sa ale zmenila jednotka, za ktorú platíme. Peter Kažimír ale napriek tomu ešte včera trval na svojom a obhajoval sa tým, že údaje čerpal z oficiálnej stránky štatistikov. To informácie, ktoré sú zo štatistického úradu. Čiže nevymýšľali sme si ich. Na stránke štatistického úradu informácie o cenách plynu skutočne sú. Je tu ale aj poznámka o tom, že sa jednotky v roku 2008 menili. To si ale ekonomický expert Smeru už nevšimol. Dobre viete, že sme majstri v populizme, keď teda chceme byť. A v tom je ten podstatný rozdiel medzi nimi a nami.